A ja v štúdiu vítam Soničku Skoncovú, ktorá má pred sebou posledné vysielanie, tak si to poďme všetci pozrieť, aký bude ten tvoj top star pred pôrodom. No bude úžasný, proste najlepší. Nepochybujeme, poďme na to, ja vám želám ešte pekný deň. Krásny deň vám prajem, opäť tu máme top star a spolu s ním prichádzajú aj tie najaktuálnejšie informácie zo sveta známych osobností. Vitajte. Česká modelka Simona Krajnová patrí už roky k najlepšie vyzerajúcim dámam českého aj slovenského showbiznisu. A nemá vôbec problém priznať, že jej k tomu občas dopomôžu aj šikovné ruky plastického chirurga. Speváci častokrát čelia mnohým obžalobám kvôli ich hudbe. Spevačka Cardi B teraz čelila žalobe, v ktorej ju muž obvinil zo zneužitia jeho podoby. Súd po troch dňoch nakoniec dal za pravdu reperke. Mamba Dasha a Tony Porucha priznali, že nevedia rozprávať perfektne po slovensky. A Tony dokonca priznal, že sa naučil rozprávať po španielsky len kvôli tomu, aby mohol mambu zbaliť. Americká speváčka a skladateľka Taylor Swift má nový album. Povedala, že pesničky v ňom sú mixom dobrého aj zlého. V niektorých piesňach sa zamilujete a v iných spoznáte speváčku aj z temnej stránky. V spolupráci s výrobcom Baguette prináša Attila Vek na trh vlastnoručne navrhnutú novinku. Najťažšiu bagetu spomedzi všetkých bagiet na slovenskom trhu. Neveríte? Pozerajte! Vedeli ste, že moderátor Martin Nikodým ovláda aj mnoho jazykov? Problém však s jedným jazykom predsa len má a ten mu robí angličtina. Koza Bobkov je východniar, ktorý do Ameriky prišiel kvôli tomu, aby prerazil vo svete humoru. Thomas Puskyler sa tam s ním osobne stretol a zisťoval, čo všetko ho cesta za snom stála. Máš pravdu, nechcem o ňom hovoriť, pretože jedno som už mala vybraté. A vieš, čo sa mi stalo? Že ma všetci sprotivili. A nakoniec ho ani nedám. Takže sme sa dohodli s Robom, že o mene nebudeme nikomu hovoriť a že si ho necháme pre seba. Plán B ale majú tiež, čiže až po pôrode sa nastávajúce dvojmamina rozhodne, ktoré zmien cérke napokon dá. Máš pripravené všetky veci? Nemám pripravené skoro nič tentokrát. Ono to tak býva asi pri tom druhom dieťati, že ešte, že to nie je až také hniezdenie, asi ako pri tom prvom, že to už tak pôjde tak s takou jednou vlnou, ale samozrejme už mám nejaké také aj rúžové veci nakúpené, tým, že sa teším, že sa teda nám podarilo takto, že dievčatko. Ale naozaj sú to len také detaily a teraz ako skončím v práci, tak sa začnem s to, pretože Robko je naozaj živé dieťatko, ktorý si vyžaduje naozaj veľa, veľa energie, takže ja nevládzam, ja sa necítim dobre moc v tomto tehotence, ani čo sa týka, nerozmýšľam vôbec nad tým pôrodom. To sa prizná, že sa celkom už teším, že už to budem mať za sebou, že už proste tú váhu prestanem, no úplne iný level, takže sama som zvedavá, ale teším sa už na to a hlavne si želám, aby bola zdravá. To vám želáme aj my. Petra Poláčiková, Televízia JOJ. Touto reportážou sa dnešný Top Star končí a pri tejto príležitosti by som sa s vami rada rozlúčila aj ja, pretože ma už onedlho čakajú opäť mamičkovské povinnosti. Majte sa krásne a dovidenia.